Čiže čaute ľudia, ja vás zdravím na tomto kanáli Moto Auto Projekt, kde si vymeníme olej na babete 210, na mojej konkrétnej, a budeme dávať tam 90-ku. Možno to bude troška hustejšie, možno to nebude dobre radiť dvojku, ale vyskúšam to. Čiže budeme potrebovať takýto veľký šrobovák. Potom si nájdeme takýto bordel, mám takýto malinký a jeden tuto dole, čo budeme potrebovať, tento. Najskôr si odmontujeme tento, potom ten dole, potom a tu je ešte jeden. Dobre, tuto mám rohový, krížový teda. Dobre, čiže si to môžeme spraviť. Montujeme si toto. Máme aj rukavice pre istotu, lebo pri oleji je tu napísané, že môže mať niečo, nejaké poškodenie koží alebo čo, čiže pre istotu. Dobre, tesnenie máme. Takéto, takto to vyzerá. Si to vyčistíme. Lebo to by mohol byť problém, keby že tam niečo padne, alebo čo. Si dáme sem. A dobre je to zasvinené, akože. Nehovorím nič. Nech tam toho najmenej padne dovnútra, aj tak je tam bordel, čiže tak. Dobre. Vyčistíme to. Takto pekne. Hej. A teraz si dáme tento tu dole. Tam neviem, či je ploský, alebo... Nie, tam je ploský. Bude stačiť aj takýto. Dobre. Dáme si to takto. Nahrieval som si trocha babetu, vážne, lenže trocha. Čiže vymeníme ten olej. Dáme si tu už takto. Dobre, sa trafím. Aj, dobre, tak toto je, hej. Olej. Čakajte. Takto, hej. Dobre. Hneď sa očistím. Tak toto krásne teče. Tam je toho viac, ne? Podľa mňa. Tak toto krásne teče. To by malo byť všetko. Necháme to dokvacať. Potadiaľto sa niekde dáva tuto, aby vám nešiel stadiaľto. Bude ako tak, dobre. Je celkom v pohode vytiekol. Akože. Tak si to vás dám na koleno. No tak asi ne. Dobre, čiže takto to máme. Ja sa vám ozvem, keď tam ten olej. Tak si nezabudnite hlavne tento tu dole šrobík zamontovať, keď tam budete dávať ten olej. Ja si idem pre nejaké víčko. Alebo vyskúšame to, no, idem si radšej pre to víčko. Čiže môžeme to dať tam. Toho máme. Takto.
tu je babeta, tam je hafo. Teraz babeta mi dosť ide blbo, čiže neviem, či to tak má byť. Aj válec som rozoberal, nič som to nenašiel, kúsej ťuka tam, čo už. Čiže malo byť to ísť teoreticky potadiaľ to, ja si to odmontujem. Alebo dám násko odhadovo, potom to zistíme. Čiže čaute zatiaľ. Dal som to tam, bol troška ried hustejší akože, ale vyskúšame, že čo to bude, jak to bude. Čiže tak. Dal som to nové potadiaľ, to troška som ešte vypustil, lebo som ho tam mal troška viac. Ale to treba, aby sa premastilo všetko a takto. Ešte idem kúpim sviečku a sa ozvem, keď to všetko ide vlastne a tak. Či hade dobre do dvojky a takto, čiže čus.